Ahojte, takže teraz sa nachádzame v tom ubytovaní vo vnútri. V minulom videu ste videli, že ako vyzerá to wellness centrum, čiže to kúpanie a proste tie iné super veci, ktoré sú tam. Teraz vám ukážem ubytovanie, ktoré môžete dostať. Napríklad je to v podstate trojizbový dom, hej, kde máte celkom veľkú, by som povedal, takú kuchyňu, kde si môžete posadať 8 bez problémov, samozrejme. Vyzerá asi takto. Hlavná izba, ktorá je, myslím, že asi najkrajšia, práve teraz do nej vchádzam, je vybavená fakt, že všetkým. Máte tu obrovskú šatníkovú skriňu, televíziu, komody, krásny nábytok. Takto. Samozrejme pre ženy tu je super zrkadlo. A teraz keď sa z tejto izby sa vchádza do jedálne, kde prejdeme ďalej, a tu máme v podstate ďalšiu izbu. Tu je trochu menšia izba, ale takisto je vybavená všetkým. Televízia, takáto posteľ, je to pre dvoch samozrejme. Takýto krásna malá izbička. A môžeme prejsť rovno do ďalšej, kedy v podstate uvidíte teraz, že je krásna. Tu je takéto. Tento gaučík je samozrejme rozťahovací, čiže vedia sa tu vyspať dvaja. Myslím, že celkom v pohode sa tu spí. Je to vybavené dobrým kvalitným nábytkom, žiadne, jak sa hovorí, smetie. Teraz môžeme ísť k tomu hlavnému, čo všade je, v každom hoteli je problém, a to je v podstate kúpeľňa. Tuto v kúpeľni ste vybavení samozrejme, že takto. Krásne obklady. Takáto sprcha. Proste super. Krása, čistota. To je určite taký základ. Máme zrkadielko. Čiže myslím, že tu v tomto takzvanom hoteli, je to taký v podstate dom víkendový rodinný, fakt, že viete dostať všetko za dosť nízku cenu. Akurát to, že proste si tu varíte sami, nemáte tu proste možnosť raňajok a takýchto vecí, ale pri každom v podstate, jak vám to povedať, proste máme tu aj welcome drink, ale nie je to jak v ostatných hoteloch, kde proste ti nalejú tak trošku len do pohárika a proste čau, hej, že vítame ťa, super. Ale tu je to robené tak, že proste vypiješ celú fľašu, keď chceš, a je to super. Hej. Šiesti sa tu v pohode vedia napchať, zmestiť, vyspať, úplne to super. V ponuke máte všetko, čo potrebujete, a dokonca aj veci, ktoré nie sú potrebné. Nedaleko z tohto miesta sú cyklotrasy, je tu vinárska oblasť, potom sú tu nejaké pamiatky, ale ja nie som veľký pamiatkár, čiže ja sa tomu nevenujem. Ja som skôr človek, ktorý ide za oddychom, čo znamená, že vypnúť, vyložiť nohy na stôl a kašľať na všetko. Ale samozrejme v okolí sú reštaurácie, je tu blízko mesto, kde sa dá ísť večer zabaviť alebo niečo podobné, čiže je to všetko. Aj občianska vybavenosť tu je, a hlavne čo to je to príjemné prostredie, ktoré je fakt ťažko povedať, opísať, musíte to skúsiť, pretože je to super miesto proste. Máte tu všetko a je to hlavne pekné, hej. Tu keď človek za to zaplatí, tak vie, za čo platí, pretože nečaká ho žiadne prekvapenie, lebo je to také isté ako na fotkách. Hej, fotky a také tie veci si môžete pozrieť na Bookingu, je to čistá novinka. Na Bookingu to je možno 5. deň alebo tak nejak, ale už sa sem hrnú ľudia samozrejme, pretože ľudia vidia, že to je miesto, kde fakt, keď nemôžeš tu bývať, ale aspoň tu vieš prísť a užiť si toto všetko, čo tu je. Za mňa
topka. Čiže kto chce, nech sa pozrie na Bookingu, je to, že Dom Leles. Fakt je to super miesto, hej. Najlepšie bude, že už čoskoro bude aj vonkajší bazén, čiže myslím, že je to veľmi dobré vyriešené. Pôjdu sem na dvor asi 4-5 aut, čiže myslím si, že aj parkovanie je tu super. A hlavne všetko je v bezpečí, pretože všetko je pod kamerami, všetko proste je čisté a kľudne si tu môžete užiť víkend bez starosti, pustiť deti na dvor a nech sa hrajú, krásny trávnik, záhrada. No treba to vidieť a preto určite z mojej strany topka, proste treba vyskúšať. Sorry za to dlhé video, proste, ale fakt je to jedno super miesto, takže držím vám všetkým palce, majte sa radi, buďte radi a určite navštívte toto miesto, pretože je to veľmi, ale že veľmi, no neviem jak to povedať, proste je to super miesto. Hej, takže zatiaľ čaute a držte sa.